Klinické skúšanie je zmes veľmi zaujímavých vzťahov. Každý, kto do neho vstupuje, má určitý záujem a preto je veľmi dôležité sa na tieto záujmy a na tie očakávania každého z účastníkov, či pacienta, či zadávateľa, či pracovníka, ktorý vlastne je skúšajúci v procese skúšania, spoločne pozrieť a uvažovať o tom, ako by tento proces mal vyzerať. Transparentnosť v klinickom skúšaní, to znamená to, čo sa týka celého financovania, ako to má byť zastrešené, je jedna z takýchto dôležitých tém, ktoré sa priamo klinického skúšania týkajú. A preto vás pozývam na konferenciu, kde o týchto otázkach budeme hovoriť, na ktorej vystúpia veľmi zaujímaví speakeri z celého spektra subjektov, ktoré v podstate na tomto poli majú čo povedať.